da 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 Posledná epizóda vyšla tak trošku nedávno pred... Koľko to bolo? 1-2 roky dozadu? Veľmi dávno som točil túto sériu a... Najvtipnejšie na tom je, že v prvom dieli tejto série som povedal, že wow, táto hra je moja obľúbená hra na svete a nikdy ma neprestane baviť. A ja, veľmi zodpovedný človek, som to usekol hneď po 11. epizóde, čo není ani polka hry prejdená. A myslel som si, že to spravil veľmi šikovne, že kokos, wow, to si nikto nevšimne, že ty si taká šikulka, že presekol som jednu misiu, jak zabili jedného vášho kolegu na to, ako zabijú vás na konci hry. Teraz som vám to vyspoiloval, ale aj ak ste si pozreli staré diery, tak ste to mohli vidieť. Do popisu dám link na všetky diely, ktoré doteraz sú natočené, keby ste náhodou chceli pozrieť, ako doteraz prebiehal dej, pretože hru nejdem natočiť od začiatku, idem pokračovať tam, kde som skončil predtým hraní. Ideme na to, som zverej. Je to iný Gogo teraz. Gogo už vyspel o 2 roky, takže je stále takisto detinský, ale to... Nevadíme na to. Nahrať hru a my sme skončili misiou Omerta. Ja som si teraz stiahol save, kde prejdený 100% hry, takže preto to vidíte všetky tie misie, aby som to nemusel teraz prechádzať z začiatku, keď chcem nahrávať. A skončili sme milosrdný skutek, tak dáme Lucas Bertone 1. Či milosrdný skutek, tamto dáme, kde sme skončili, takže to sme už Franka pustili, že čau Franky. Je trošku urezaná obrazovka, to si nevšimajte, snad vám to nebude vadiť, iba trošku, iba stachometra, iba benzín není vidieť. Kto potrebuje benzín, mafii sa to snad nemine. Akože môžeš sa vám stať, že mám skape auto, ale kašľať na to. Nič mega podstatné. Ježiš, toto je nos... Hrám to 5 sekúnd a už po mne ide policia. Žiadne také, páni policajti, fuck the police, ja im zdrhnem. Si myslím, že som frajer, že to dám. Ja som teraz rozmaznaný, lebo som hral pol roka GTAčko, 5-ku teraz, super grafika tam je, už som si na to zvykol. A teraz som zapol mafiu podľa jej doby a vidíte tú trahu, jak tým grafikom sa proste nechcelo. Som striasol policajtov, tak nakoniec to nie je také ťažké. Telefónna budka! Musíme napraviť, ja viem, že po mne idú policajti, ale priority sú priority a telefónna budka je priorita. Ktorý nepoznáte moju starú sériu, tak neviete, že mám už idú po mne. To je jedno. Telefónna budka je priorita, že ja mám úchylku rozbiať telefónne budky. Musíme všetky rozbiť, aby sme zachránili svet, pretože telefónne budky sú proti nám a my sme hrdinovia, ktorí zachránili svet. Tak to je, musím sa troška tíšiel, vás nepočujem. Wow, to je super hra, fakt. Jo. Čo som chcel povedať ešte k tej GTA 5, keďže som rozmaznaný z toho riadenia, tam to je veľmi pohodlné, grafika je lepšie, ale toto je... Moja srdcovka najlepšia hráka je. Ovládosť to inak a... Je to trošku také strnité, dneska som si to skúšal podľa jej doby a do všetkého som vrážal, pretože v GTAčku som zvyknutý na to, že ešte vytočím ťažké zatačky. A vidíte, toto je vytačanie naplno a musím celú zatačku zobrať, aby som sa vôbec vytočil. Fakt, striasam všetkých policajtov? A to som chcel povedať, že staré hry sú ťažké, že by som chcel ísť sem do banky, ale že mám policajtov, tak musím najprv striasť. A keď máte toto pátranie, to nie je vôbec dobré, lebo to znamená, že aj keď sa niekam skriete, tak musíte tam byť skrytí nejakú určitú dobu bez toho, aby vás niekto videl, kým vám celá tá červená linka zmizne a budete nevinný, zas nevinný občan. Aj tak je to vtipné, že zabudnú, ak vyzeráte po 5 minútach, že... Koho sme to naháňali? Ktorý to bol? Nebol to ten, čo to mal otežené? Ná, ne, nebol. Ale dobré je, že ešte po nás nejdú so zbraňou, akože nejdú strieľať po nás, to by bolo horšie. Ide po mne diaľničná polícia, no dobre, tým mám brokovnice, takže dobre, že fakt po mne nejdú s zbraňou, pretože to by strali do nás do auta a to by nás vyriadili hneď. Ako hovorím, kedysi boli hry oveľa ťažšie než teraz, musím to aj tiež, že mi to rôzne učí do uška. He, oni sa tam zasekli? Wow, teraz rýchlo zdrať, nech ma nedobehnú. Tá diaľničná polícia má rýchle auta. Dohovorím tému? Je mi to ľúto, ľudia, viem, že ma dajú do policajti, ale... Svet je zachránený. Tak, super. Aj mi trošku tomu dopomohli policajti. Kedysi boli hry vyrábané oveľa ťažšie, tak to poviem, že niekedy ste fakt dútali na tú misiu v mafii veľmi dlho, kým to prejdete, ale čím ďalej tak robia hry ľahšie, aby to ľudia proste neridžovali a nestežovali sa, že to nedá prejsť, takže teraz GTAčko prejdete na prvý pokus väčšinu misií. Tuto ste fakt na tým hútali, aby ste niečo prešli poriadne, lebo tí policajti vás vraždili. A nebolo to tak, že save každých 20 sekúnd. Tuto proste, keď vás zabili, tak ste boli taký nasratí, že musíte celú misiu prechádzať znova, že to vy. Je to super hra. Hen, dávame threesome s policajtmi. Aj. Lepšie by to bolo opačne. Dva gogošo a jedni policajti. Dobrý. Dúfam, že teraz... Oh, shit. To som nevyriešil, jak som mal. O tom to hovorím.
vždycky vás storylovne tam, kde ste začali celú misiu, takže nejdu po mne policajti, musím ísť pomaly, to si pamätám, že išli okolo nás vtedy. Nebudem to rozbiehať na plné pecky. Že vás to proste vráti tam, kde ste začali a nesere sa to so žiadnym checkpointom. Raz za pol hodinu je checkpoint a inak musíte všetko opakovať. Old school, tak to má byť. Wow, wow! Wow! Aj s osaltom to bolo za 5 bodov. Minimálne 5 bodov, minimálne. Blížime sa ku banke a v ceste máme ešte jedno veľmi známeho nepriateľa. PADUMŠE! Zničená budka a teraz stačke zaparkujeme na černom krížiku. Wow! To bolo tesné okolo mňa ešte policajti. Tak a teraz musíme tie účetné knihy, ktoré sme dostali od Franka, schovať do banky. A tak ukončíme jednu časť misie. Bezpečnostní schránce byl kufřík s účetnými knihami. Víte iba polku tituliek, že? Ne, nemajte sa, prosím. Môžeme navštíviť Lukasa Bertoneho pre nejakú bočnú misiu, ale na nahrávaní som sa rozhodol, že nebudem robiť bočné misie, budem robiť ale hlavné misie, aby to bol čisto let's play z kampane a poprípade niekedy si môžeme dať bočné misie alebo extrémnu jízdu. Ale teraz ideme do Salieriho baru a uvidíme charaktery po veľmi, veľmi dlhej dobe. Sa teším na to, ako bude zase koktať. Jak sa volal? Ja si ani nepamätám, jak sa volal. Ralfi! A... Tome! Proč? Super kokta, fakt. Hrozne sa mi páčia soundtracky v tejto hre. Milujem také songy staroamerické. Ja sám, keď som v garáži niekedy, tak si pustím Franka Sinatru a idem si tu, tancujem si tu sám. Sorry, je tam budka, ale teraz to je fakt také situácie, že keď ani ja nedám budku. Wow. What the fuck? What the fuck? To bol nejaký 360. Kokos, policajti, vy ste aký dobrý. A už im to dymí. Dankovi to nedymí, ale... Tiež to auto nevyzerá bohoviaku. Keby som vedel, ak sa dáva pohľad dopredu, tak vám to aj ukážem, ale... Vyzerá tak pokrčená krabička od zapaliek, fakt. Ja vždycky parkujem túto do tohto maličkého altánku, neviem prečo mi to vždycky prišlo sympatické. Teraz vám môžem ukázať, jak vyzerá naša zápalková krabička, ktorá jazdíme. Wow, vyzerá tak mierna kolízia. Ja keď sa vraciam v piatok domov, tak to vyzerám presne. Tak to vyzerá. Aj, okej. Okay. A to je Ralfi, čau! On sa určite spýta, že chcem vyhodiť nejaké auto. To som neznašal, ja som vždycky chcel misiu a on vždycky mi dá vyhodiť. To je ono. Potrebuješ a vždycky chcem vyhodiť nejaké auto. Ale vieš čo, už sú dosť staré šity, ja to preriedím troška, nepotrebujeme. Auto chcem vyhodiť, kámo. Bulls, A, ne, Falconer je dobrý. Bulls, Ace, 4-door. Tie som neznašal. Najhoršie auto v tejto hre je taký Bolt, ktorý vyzerá... Ste kúsok skla, také drevené dvere, rozbije sám to hneď a motor sa tak poprtkáva, ide 2 km v hodine, to je najhoršie auto v tejto hre. Bolt model, ten hnedý som chcel vyhodiť. OK, tieto dva, teraz to blikne, to si hrozne pamätám, vás to flashne, jak muži v čiernom. A už sú zmizli tie auta, nepamätáte si to. Super, tak teraz sa vráti do Salieriho baru. Do garáži pridal nové auto. Schubert Extra 6 4-door Bila, ten som ani nemal. To nevadí, som mal to žlté. Návšteva lepšej spoločnosti. Všichni mi naštěstí uvěřili, že je Frank opravdu mrtvej a že jsem se zbavil těla. A tak se konal Frankův pohřeb bez Franka. Mafiáni mají ve zvyku důležitým figurám pořádat velkolepý pohřby, v jejichž průběhu zapomínají na nevyřízený účty, který mezi sebou mají nebo v případě mrtvejch měli. O mrtvejch jenom v dobrým, to je zásada každého gangstra. Aspoň na pohřbu. A tak se stalo, že na pohřbu nebyl jenom Salieri a naši lidi. Ale i Morello a další gangstři a každý měl nad hrobem dlouhou řeč o svým nešťastně zesnulým nejlepším kamarádovi Franco. Morello si dokonce se Salierim se slzama dojetí v očích štkali na ramenou, že to skoro ani nevypadalo, že si ještě včera šli tvrdě po krku. A zítra zase půjdou. Frank měl asi někde v Evropě těžký mrazení v zádech. Dá se říct, že všechno dopadlo dobře, jenom jsem si ještě musel vymyslet něco o Frankově rodině, protože Salieri chtěl samozřejmě nebohou vdovu po svým kamarádovi zabezpečit až do konce života. Odpočívej v Evropě v pokoji, Franku. Tome, zdá se, že problémům ještě není konec. Ten prokurátor, co málem dostal Franka proti nám, schromažďuje další důkazy, přijímá i svědky. Vypadá to, že radní, co si mu zastřelil synáčka, náramně baží po pomstě. A prokurátor je jeho dobrý kamarád. A jestli mu nezatneme včas tipec, můžou nás potkat šaredný problémy. To nezní moc dobře. Navíc ten chlap vůbec nikomu nedůvěřuje.
a všechny důkazy proti nám má v trezoru ve své vlastní vile. Sam a Paulí se zrovna teďka starají o ty svědky. A ty musíš získat ty důkazy, Tome. Jak se k ním dostanu? Dnes máme skvělou příležitost. Dnes se pan prokurátor rozhodl jít do divadla. A tak nikdo nebude doma. Tedy nikdo kromě Ostrahy, jeho domu samozřejmě. Ale nikdo iba Ostrahy. Jeho pracovna prázdná. Jeho vila stojí v milionářské čtvrti. Pan prokurátor není asi žádný chudák. Here we go! Díky, Luigi. Jak se dostaneš dovnitř, je tvoje věc. Ale očekávej, že okolo vily budou hlídkovat stráže. Vevnitř by mělo jít všechno v klidu, vila bude prázdná. Pracovnu má prokurátor v prvním poschodí a ve zdi by měl být zabudovaný trezor. Na to sebou budeš mít Salvátora. To je chlapík, co dokáže otevřít každý trezor v Americe. Jakmile získáte všechny důkazy, rychle zmizte, než se pan prokurátor vrátí domů. Dobře, pane. Kde najdu toho Salvátora? Dole v Hobokenu bude na tebe čekat na rohu u stadionu. Tak ho tam cestou vyzvedni. Nemusím ti asi říkat, že na téhle akci nám zatraceně záleží, Tome. Takže zlomte vás. A Tome, kdyby se ti ten prokurátor připletl do cesty, za žádnou cenu se ho nesnaž zabít. Jenom by nám to přidělalo další problémy. Spolehněte se, Don Salieri. What's up, homies? Mr. Gogo is back and we're gonna play some Mafia. OK. Tak to bol veľmi príjemný rozhovor so Salierim. A americké mafiánske tradície. Wow, teraz som si čítal na Refresher, už všetci poznáte Refresher, to je taký web slovenský, kde píšu rôzne články. Tak som si tam čítal niečo o tom, jak fungovala americká mafia, o najslavnejších osobnostiach a fakt ma to zaujalo. Tak vám potom, keď tak linknem do popisu články, kúknite si to. Co to bude? Zas myslíš vyhodiť... Ja som od neho chcel nejaká auto namyslel, mi zase chce vedieť auta. Dobre, tak skúsim ísť tuto za našim drahým priateľom. Tak sa volá, už som sa zabudol. A určite máme ísť za ním. A potom až bude nám Frank dávať auta. Jak sa volá? Dobrý večer, Vincenzo. Vincenzo! Musím ho zavrieť, aby nemal prievan, to som vždycky robil v mafii. Som ho zatváral, aby ho neprechladol. Úplne na mňa kúka, ten pohľad. A vždycky som klikol a potom išiel vydlžiť zbraň a vždycky úplne tak... Poker face a vyložil mi úplne najväčšiu zbraň. Potřeboval bych něco na tichou prácičku. Tome, na to by ti měl stačit. Na to by ti mal stačit tuto granátomet. Když si mi někoho praštíš zezadu do hlavy, hned tak se neprobere. To chybí, jak mu to prejde cez tělo. Držím ti palce, Tome. Grácie, Vincenzo. Tom sa vždycky tak pedofilne usmia, to jeho papulka. Wow, a fakt teraz hrám tu GTA 5 a keď vidím, jak tie zbranie mu tu dá a mu to prejde cestilo, wow. Ale takto ste veci, prečo tú hru milujeme, že to nie je dokonalé. Tie chyby na tom sú dokonalé. Prosím ťa, Ralfi, teraz sa nezakoktaj a nepýtaj sa ma, čo to bude, ale daj mi auto. Co to bude? A tú baseballku použijem na ňo, keď sa neovládnem. Ale to by ma potom celá mafia išla, to som už viackrát zbral v mafii, že som buchol jeho od nervolou koktálo niečom a ja som šlával, lebo som sa po mne rozbila celá mafia. Tak si teraz môžeme vybrať, aké auto chceme. Ja som si nikdy nebral tie najlepšie auta, pretože mi to potom bolo ľúto, že som ho nemal v garáži. Teda nepamätám si, či tam boli alebo ne, ale ja som si radšej bral tie úplne šity na misie, aby tie najlepšie zostali v garáži. Ahoj, Ralfík! Čau! A ideme na misiu. Teraz sa to asi bude loadovať. No jasné. Vyzvedni Salvátora na rohu stadionu v Hobokenu. Až teraz sa načítala celá mapa, predtým to bolo tmavé. Supiš. Takže ideme pre Salvího, cestu rozbijeme nejaké telefónne budky a ten nám pomôže otvoriť safe. Toto je jedna z mojich obľúbených misií, neviem čo riešiť. Ja som mal vždycky takú taktiku a ja som mafiu prešiel minimálne 12 krát. Úprimne vám to povedať, 12-13 krát. Oh, aj po nej. A ešte som mal vo zvyku toto, vždycky sa trafiť medzi také dva stĺpiky, čo tu boli. Aj neviem, tak som to takto vždycky zišiel takou skratkou, to bola takzvaná gogovská skratka. A bol môj cieľ dopadnúť na všetky 4, čo mi dneska. Dneska mi to myslím nevyšlo. Taká moja tradícia, nevadí, dúfam, že sa nenaštvete. Tak toto som vždycky robil, že som si takto zaskočil tento raz a išiel do tunelu. No mafiu som prišiel minimálne 12 krát, takže na každej misii som mal vytvorenú takú taktiku, čo som pri každom prechádzaní opakoval vždycky, napríklad v hoteli takej misii, čo sme myslím, že už hrali, tak tam som sa vždycky skrýval na koniec chodbičky, nalákal sa všetkých ľudí a potom som vystrelal spoza rohu. Alebo v
tejto misii s prokurátorom som mal vychodenú jednu cestičku, ktorú som išiel 12 krát tú istú, pretože bola pre mňa najlepšia. Vedel som presne, kadiaľ nechodia stráže pri živom plote. Toto je najlepšie na tej hre, že si môžete vymyslieť vlastnú metódu, jak to prechádzať. Čo pri tých nových hrách, je to také už všetko o tom istom. A električky, smrtiaca vec. Keď vás zabije električka, vás rozdrtí na maderu a nemáte šancu. Akože v realite by si možno aj vykulajili, ale tuto električka stojí pevne v zemi, jak šutera, auto letí rozdruzgané na časti, aby s ním. Víte, Gogo ani mapu nepoužívá, Gogo ví, to je Gogova hra. Ježiši, ne, pokutky, ale tak tie chodiaci policajty, som nikdy nerešpektoval. A dal som si predstavzeť, že nebudú žiadne pokuty, tak nebudú. Tomuto zdrhnete v pohode a policajná otáva po vás nejdu, ani si nezapamätal vaše auto. Stačí sa skryť za roh, tuto, dám si 3 fixty. A už ma neuvidí. Keď mi sem ten tlstý americký policajt, čo žere celý deň koblihy dobehol, tak... Už to mám dvakrát vyriešené. Super, je tam Salvador a budka po ceste, čo by som viac mohol chceť. Yes! Come on, baby! Ten teleport. Zdravím vás, pane. Môžeme vyraziť. Kľudne môžeme. Máme získať dôkazy z prokurátora. Takže ty prej umíš odevzít všechny sejfy v Americe. Skoro každý, pane. Skromný. Jak ses to naučil? Pane, už môj děda pracoval v tom. U nás doma se to dědí. I když samozřejmě se sejfy měněj a člověk se musí hodně učit, aby šel s dobou. Některý dnešní sejfy už jsou docela tvrdý oříšek. To je krásne dedi rodinné remeslo. Vždycky som miloval, keď sa rodina z otca na syna niečo dedilo. Napríklad taká stripterka, zlodej. Všetko také poctivé zamestnanie, tak by som to povedal. Napríklad túto Salvador. Predstavte si malého Salvadorika pri tom sejfiku, jak sa s detským náradičkom určite predávali oné Lockpick Kit Edition. Proste pre detská Hello Kitty Edition Lockpick. Veď Lockpick je tie náradičko na otváranie zámkov. A tam s tatínkom trénovali pri stole od rána do večera, tam otvárali zámky. Tak to má byť, rodinné remeslo. Skúsim zabiť tohto zatiaľ. Či mi funguje palka? Nakalibrujem ju. BAM! Shit! Sa mi vždycky stalo, že mi zdrhli. Počkám ho na ňo, takto a takto. Prdele, vždycky mi zdrhnú. Nejíp sa. Jo, po ňom. Ešte jednu. Ešte žije, ne? Ne, už nežije. Výborne. A zdrhol mi auto medzi tým. Tuto. Stop! Kontrola papierov! Prosím vás, vystúpte si z vášho vozidla. Ďakujem veľmi pekne. A niektorí vojiči sú nasratí a chcú vás dobiť a niektorí sa boja o svoj život. Takto. Ten už sa nebáť nemusí, lebo už nežije. Vlastne ešte žije, tak ja mu to skrátim. Počke. Jak to, že ho prechádza, on to prežíva. Nechápem. Neviem, či s týmto autom vidieť tento kopec, pretože tento kopec je najstrmší v mafii. A niektorá auta idú na ňom hrozne pomaly a niektorá ani nevytiahnu. Ten Bolt Ace Cooper, to je zapálková krabička, ktorú som vám opísal s tými kúskami skla a drevenými dverami, aby to nevyšlo, aby sa zasekla a rapčala a bývam na pol kopci. Tak sa na toto to dá. A dá to na takej stabilnej 30-ke. Čo viac môžete chcieť ako 30-ku do takéhoto kopčeka? We having fun, right? Ty kokos! A to som myslel, že jediný blázny vodič som tu ja. Hej! To je buzerant! Fakt super, vďaka tomu autu už to nevidím. Musím si dať taký sklon do boku, aby som to vyšiel, aby som sa vôbec nejak rozbehol. Čo mi momentálne nejde, keď som sa zasekol na strane a nejde sa mi pohnúť ani do jednej strany. Dozadu to nejde. Som zaseknutý v zvodidlách. OK, tá hra má nejaké bugy, ja viem, ale je to dokonale stále. Zobrať ja vaše auto, dobre? Tak dúfam, že nejdu žiadni policajti. Akurát prešli okolo! Oni si to ani nevšimli a skoro ešte zrazili toho typka. Wow, to je geniálna hra. Milujem, fakt. Vôbec úplne si nevšimli, že ho som ho videl z auta, že mu krádnem auto a skoro ešte zrazili po ceste dole. Don't give a shit, policajti. 10 z 10. Gogo všade bez navigácie. Kašľa na mapku. Ja to dám v pohode. Tuto som musíme priblížiť ku malému zadnému vchodu. Si veľmi dobre pamätám. Zaparkujem vždycky. Ja som vždycky na druhej strane cesty ešte parkoval, keď vám to absolútne nepomohlo. Nech to je nenápadné. Viete, tak toto je to na boku. A vždycky som si vystúpil. Nikto si nič nevšimol. Je to akorát policia, čo ide oproti. Skriem tú pálku radšej. Toto je zadný vchod, ku ktorému ideme. A tam sa sejvne. Že? Áno, teraz to stmaví. Nestmaví. Musím počkať na Salviho. Salvi? Dokázal bys odevřít tohle? Otváraj. Tak psovi. Môžu to skúsiť, pane.
Sa mi vždycky páči, ak skromne povie, môžu to skúsiť pane a potom povedz tam vyhrá všetko a motorí, fakt všetko. That temptation! That temptation! Nespravím to, to by mi posral misiu. Aj to, pane. Díky! A teraz môžeme otvoriť a teraz sa snaví obrazovka. Ja si to hrozne pamätám, to je super. Tak teraz sme konečne v tej vile toho prokurátora, sa tu musíme približiť cez krychy, dostať sa dovnútra, vylúpiť safe. Znásilnili mexickú upratovačku, proste všetky dobré veci treba spraviť. A tak, ale toto bude na dneskajší diel všetko, snažil som sa vám tak uviesť, na budúce už neviem tak básniť o tej hre, aká je úžasná snad. Ak sa vám to páčilo, chcete viac z tejto série, dajte like, aj dva, aj tri, nemusíte, pohode. Dobre, uvidíme sa na budúce pri ďalšom dieli, majte sa, prajem vám krásny deň, čaute. Washa!